Tak toto musíš určite zažiť, ak budeš v Miláne. Áno, termálny wellness priamo v centre mesta. My sme tam dorazili metrom, pás zastávok domov a si tam. Určite si sprav rezerváciu online, bývajú non-stop vypredaní. A ver mi, nechceš odísť sklamaná. Po príchode ťa privítaj, dostaneš župan, osušku, náramok, nahodíš sa a ideš rovno do raja. Nájdeš tu fínsku aj párnu saunu, aromaterapii kabínu, tichú relax zónu, aj bazény s termálnou vodou. Vonku aj vo vnútri sú záhradou a ležadlami a áno, električka prerobená na saunu, ale to najlepšie, movie pool. Bazén, v ktorom sa premieta film s hudbou a svetlami. Atmosféra ako z kina pod hviezdami. Pani si dopraj pohár proseka a občerstvenie v sklenej zimnej záhrade. Áno, v cene. A potom užij si ešte večernú atmosféru plnú svetiel, pary a talianskeho chillvibu. Za mňa mus vizit v Miláne. Termálne kúpele v srdci mesta, kde si telo oddychne a duša zatancuje. Pozor, vysoké riziko, že sa z toho miesta nebudeš chcieť vrátiť domov.